Som si prdol. Vidíš to zelené? Teraz je to také smrdavé. No nemyslím si, že to bolo také. Vieš, myslím si, že si dosť smraďoch. A ja si to myslím. No myslím, že by ste mali ísť preč už vy smradi. Dosť ste mi to tu nazelenili. Jep. Čo to robíš ty? Čašo jeden? Ty klaun. Ty. No, tak som si chcel len pobrtkať, kým odidem. A páčite sa mi veľmi. A si krásny. A ľubím vás. No, naozaj. Môžeme spolu chodiť? To znamená áno. No a ďakujem, že ma máte radi aj vy. Myslel som, že to bude inak. A aj tak ste super. To, čo si povedal? Neverím ti, ty smraďoch jeden. Choď preč, neprd mi tu. Prd. Myslíš si, že to bolo hrozné však? No, nechápem. Čo? Vieš, myslím, že tie prdy to boli spôsobené kapustou, ktorú si dal predtým. Je to veľmi smradľavá spomienka, ktorú som nechcel nikdy pre tebou ukazovať. Ja som si prdol a... A ja viem. Videl som to. A počul a cítil všetko moje zmysly vedia rozpoznať. Ty si to možno. A ja viem, ale ja som si fakt prdol. Toto je moja najdražšia slina, ktorú už bohužiaľ si do úst nedám. Prdol si na ňu práve teraz. No. Cítil som to. Aj počul. Myslíš si to? No vieš, myslím si, že toto bolo proti pravidlám, takže choďte preč, vy smradľovky. Bežte, toto si vezmi ty. To je tvoj oco. Ty smradľoch, no poď. Vítaj u mňa doma. Čo? Áno, poď. Prepáč, ja som si práve, musel som si odbehnúť, lebo mám sračku. A je strašne silná. Aha, tak dobre, no. A nemáte dačo na to, aby som si už neprdel tu? Lebo mi je to nepríjemné. A prty sú veľmi zelené. No áno, viem, poznám ten pocit. Potom ťa budeš sypať riť a nebudeš mať pitiel. Je to hrozné. Ja ho mám, ale no už som ho minul síce, no. Tak, nemáte ďalší? Lebo to riadne smrdí a... Čo to vravíš ty? Však ti to povedal ten Dumbledore. Však? No áno, on ma škrapkal minule. Aha. Čo si povedal, ty neoholenec? Keď si prdnúť inde. Dobrý. Ty zľusak. Čo tu robíš teraz? Ja ide preč. No. Ahoj, Harry. Si krásny. Ja som za tebou. Nie. A ja nechápem, čo to tu meleš. Dneska si výnimočne smradľoch väčší ako ja. Ja to nechápem. Čo? Čo to trepeš? Ťaku strelím. Som si prdol dneska. Rovno sa ma už nechce. No super. A prečo?
smrdím ako tchor, vraj. Ale ja tomu nechápem. Je taký pekný. Čo? Ty si gej? Áno, ale... Aha. Prečo si mi to povedal? Ja neviem, dúfam, že ti to nevadí. Vadí! Prečo? Mi toto robíš ty? Ale ja nič, ale ja som gej, no, tak čo? Idem si oholiť riť. Poď, lebo musíme oholiť Ritku. Idem. Áno, som pre teba tu, tchorica. Sorry, ale ja som si práve musel odskočiť znova a chcem si tu... Čo je s ním tým? Som si s ním bol holiť Ritku. Dobre, no potiednutý. Pozri sa, tuto mám svoje drogy. Tu mám heroín. Áno, Zlatko. Mám ťa rád. A máte pervitín? Máte pervitín, lebo som si chcel práve potiahnuť dačo. A mám aj to, práve to teraz pripravujem na šňupanie to bude. Dobre, tak vy potom dajte, hej, odložte mi. Lebo mám vetri a to pomáha proti... Nevyslovuj to meno. Na, vypí to. To je to čo? To je pervitín. Ups. Čo to mi je teraz? No, to si... Chutilo? Ja to nechápem, to čo bolo. Vieš, bolo to vlastne zápach svojej huby, ktorý už skončil. Ďakujem. Glo. A na pervitín. Glo. Ronica, Ron, čo robíš? Čo to robíš? Ale ty máš beznotu. Haló. Kde je ten pervitín? Kokain, heroín. Ron, ja viem, to sú silné vetry, ale musíme to dáko zastaviť. Na, žer to. Poď, Ron. Žer to.